Nie len pre fanúšikov Michalovského hokeja, ale aj pre celú slovenskú hokejovú verejnosť bolo rozhodnutie vedenia HK Dukla Ingema odvolať Petra Kúdelku z postu trénera veľkým prekvapením. Vždy ústretového, obľúbeného a priateľského človeka s výbornými manažerskými schopnosťami a fínskou hokejovou školou prijal Michalovský primátor, aby mu za jeho dôstojné reprezentovanie mesta poďakoval. Podľa mňa tu zanechal jednu už nikdy nezmazateľnú stopu na michalovskom hokeji. Urobil absolútny ošiel. On bol práve tým hnacím motorom, ktorý spôsobil, že za posledný rok, rok a pol sa hovorí o michalovskom hokeji od materských škôl až po kluby dôchodcov a seniorov. Takže za to všetko mu patrí obrovská, obrovská vďaka. Za všetku tú jeho prácu, ktorú tu vykonal až do posledného dňa. Za všetky zápasy, či už boli remizované, vyhraté alebo prehraté. Bolo to pre teba prekvapenie? Áno, bolo to pre mňa tak ako pre mnohých Michalovčanov obrovské prekvapenie. O to zvlášť, že tento krok nebol podľa mňa štandardne komunikovaný zo strany klubu, takže ja som sa o ňom dozvedel naozaj z médií a je to trošku také nepríjemné zistenie pre mňa ako pre primátora mesta. A o to som radšej, že tréner prijal toto pozvanie a že som takto mohol s ním v kľude porozprávať a naozaj sa mu za všetko to, čo tu odviedlo, poďakovať. Za akými pocitmi odchádzate? Čo vo vás ostane po odchode z Michaloviec? Tak na jednej strane je to sklamanie, obrovské sklamanie osobné, že sa nepodarilo naplniť či je zmluvu alebo osobné ambície, ktoré som mal. Na druhej strane tá spätná väzba, ktorá sa potom po tej udalosti ku mne dostáva, tak je veľké zadosťučinenie. Je to spätná väzba, ktorá ma zaväzuje pokračovať v tom, čo som robil doteraz, či aj smerom ku hráčom, aj k smerom k fanúšikom a k ľuďom a ku komunite. Pretože si myslím, že či už samotnému mestu k ľuďom a si zanechám obrovské spomienky a ja som to povedal aj pánovi primátorovi, že môžem sa cítiť takým malým kúskom sám seba Michalovčanom. Hovoríte o vlastných ambíciách. Aké boli tie vaše ambície osobné? Moje osobné ambície bolo dokončiť ten ročník, mať úspech s družstvom. Tie predsezónne ambície boli do 6. miesta, ktoré sme naplnili a ja chápem, že niekto má iné ambície, takže to treba rešpektovať a akceptovať. Bolo vašou ambíciou osobnou aj byť do toho medailového 3. miesta na konci sezóny? A tak my sme s chlapcami mali ten cieľ najvyšší. My sme si uvedomovali, že máme na to aj kvalitu, máme na to aj dobre vytvorené podmienky a my sme postupnými krokmi smerovali k tomu, aby sme sa tam dostali a takým procesom, postupnými krokmi sme dokázali byť lepší a lepší, ale avšak, keď na to má niekto iný názor, tak je to, hovorím, je, treba to akceptovať a zmieriť sa s tým. Kam teda teraz poputujú vaše pracovné kroky alebo vaše smerovanie najbližšie? Tak momentálne ja som, poviem asi tak, chcem si oddychnúť, chcem si hlavu vyčistiť, nájsť novú mieru motivácie, no a potom sa uvidí. Verím tomu, že sa naše cesty ešte pretnú. Myslím to z toho profesionálneho hľadiska a naozaj by som si želal, aby sa raz do Michaloviec opäť vedel vrátiť a urobiť tu taký ošiel, ako tu urobil doposiaľ. Michalovskí hokejisti prvý zápas po turbulentných dňoch spojených s odvolaním trénera Petra Kúdelku zvládli. Hokejový klub Dukla Ingema Michalovce v stredu zvíťazil nad HC Košice 3-1 v dohrávke 33. kola typos extraligy. Domácich prvýkrát v sezóne viedol ich staronový tréner Tomek Valtonen, ktorý spoločne s asistentom Danielom Sedlákom nahradili Petra Kúdelku s Tomášom Surovým. V drese michalovského tímu absolvoval úspešnú premiéru americký útočník Josh Wilkins, ktorý v 13. minúte skóre otvoril. Košičanom sa v druhej tretine nepodarilo vyrovnať
a od 33. minúty bol náskok domácich už dvojgólový, keď skóroval Pindulis. Michalovčanov viackrát podržal brankár Škorvánek. Naopak Riečický v bráne Košíc tretíkrát inkasoval po 13 sekundách tretej tretiny, kedy ho prekonal Santos a uzatvoril výsledok na 3-0. Michalovce sú v tabuľke naďalej na 4. mieste. Na tretích Košičanov strácajú 2 body. Cez víkend sa prvýkrát v tomto roku predstavili doma starší žiaci prvého basketbalového klubu Michalovce, teda kategória U15. V oboch zápasoch boli favoritmi hostia, čo výhrami aj potvrdili. V sobotu až na nepochopiteľný a nekoncentrovaný výkon v prvej štvrtine dokázali domáci vyhrať dve štvrtiny a hrali so súperom z Banskej Bystrice vyrovnanú partiu. Súper však využil náskok z prvej štvrtiny a zónovou obranou zvládol zápas vo svoj prospech. Prvý bek Michalovce, EŠKP BBC Banská Bystrica 48-71. V druhom zápase s Handlovou, odkiaľ sú aj naše zábery, začali domáci Orly lepšie, keď v prvej štvrtine chvíľku viedli. Následne súper, ktorý v súťaži ešte neprehral, aktívnym pressingom získal niekoľko lôpt a otočil skóre vo svoj prospech. Presadzoval sa najmä po chybách domácich v rozohrávke. Najlepšie odohrali domáci tretiu štvrtinu, ktorú tesne prehrali len o bod. V poslednej časti hostia, hrajúci v oranžových dresoch, vôbec nepoľavili a vezú si zo zemplína jasnú výhru. Prvý BK Michalovce, EŠBK Handlová 54-108. Pre domácich to bol výborný zápas a cenné skúsenosti do ďalších súbojov. Obaja súperi predčili mladých Michalovčanov prvého BK fyzickosťou a nátlakovou hrou, po ktorej domáci chybovali. Najbližšie sa Michalovčania U15 predstavia v Kežmarku a v Žiline 9. a 10. februára.